Nachádzame sa na chovateľskej prehliadke polovníckych trofejí ulovených v polovníckej sezóne 2017-2018. Do dnešného dňa, do 16. prebehlo posúdenie správnosti odstrelu a bodovanie trofejí metódami CIC všetkých trofejí, ktoré boli predložené. Hodnotiteľská komisia ohodnotila celkovo 934 kusov predložených polovníckych trofejí na chovateľskú prehliadku zo zvery jelenej, srnčej, danielej, muflone a diviačej. To som názoru teda, že pomôže tieto pekné trofeje nejak to ukázať širšiemu okoliu, keďže je to aj cez víkend otvorené a cez víkend máme dosť hojnú návštevu aj v reštaurácii. Si myslím, že ľudia, ktorí budú na návšteve reštaurácii, tak neobídu túto výstavu a pozrú si to. Čiže je to také oboj strane prospešné, by som povedal, a je to také trošku sa pozrieť na tú polovnícku prácu aj z tej strany, že ako tie trofeje majú vyzerať, a teda, že sa nestrieľa všetko, čo sa hýbe, ale sú tam nejaké tie parametre, ktoré treba dodržať. Lákadlom by malo byť to, aby videli, čo bežne nevidia cez deň, pretože zvieratá sa pohybujú hlavne v noci, a teda, čo nám to po tých nociach chodí v tej prírode, aby teda videli, že je to niečo pekné a teda, že má to svoje čaro. Je to taká osveta polovníctvu celkovo. Je to určite najväčší počet predložených trofejí. To, čo sa konštatuje v rámci celého Slovenska, sú zvyšované počty raticovej zvery. Je obrovský tlak zo strany poľnohospodárov na znižovanie škôd zverov. To znamená, každoročne sa pristupuje k navyšovaniu plánov chovu a lovu, aby sa vlastne tieto škody eliminovali. A za posledných 5 rokov je to najvyššie číslo ulovenej zvery za predchádzajúcu polovnú sezónu, ako vlastne bolo. Je to na úrovni 5300 kusov zhruba, a len keď zoberieme nárast od minulého roku, je to cez 200 kusov, a za posledných 5 rokov je to nárast o 1700 kusov. Na tomto paneli najsilnejších trofejí hodnotiteľská komisia vybrala, dá sa povedať, významné trofeje, ktoré sa v rámci tej polovníckej sezóny ulovili. Pre povedzme jelene už významná trofej je na úrovni 210 bodov, to je zlatá medaila. Je tu síce 5 jeleňov a iba 2 spĺňajú hodnotu zlatej medaily. Ono tých starých jeleňov dozretých, ktoré dosahujú tie výrazné bodové hodnoty, je čím ďalej tým menej. Takže aj z toho dôvodu sú tu jelene, ktoré nespĺňajú hodnotu na zlatú medailu, iba na striebornú. Zase sú tu 4 daniele, ktoré majú, tam je zlatá medaila od 180 bodov. Tu sú vybraté daniele, ktoré sú cez 190 bodov. Významná trofej svetová je 200 bodov, tu splnil akurát tento prvý daniel 200,27 boda. Sú tu alebo vystavené 4 zlaté srnce, ktoré boli obodované, ktoré dosiahli bodovú hodnotu na 130 bodov, a 5 klov diviakov, ktoré tie všetky dosiahli zlatú medailu. Mali sme v rámci minulej sezóny uloveného aj jedného muflóna, alebo ktorému bola udelená zlatá medaila, len je na preparácii, to znamená, nie je tu. Predložený, máme z neho samozrejme fotky a bodovaciu tabuľku s tým, že sme ho obodovali a vyšiel na zlatú medailu. Ja mám tu aj svoje trofeje, sú správne, teda správny odov, a patrične som na ne hrdý. Mám tu 2 jelene, druhej a tretej vekovej triedy, a odovil som ich v našom polovnom revíri Polovnícky spolok Magiňhrad. Chovateľská prehliadka slúži, dá sa povedať, na poučenie nielen pre polovníkov, ale aj nepolovnícku verejnosť. Aj z toho dôvodu s tým pribúdajúcim počtom trofej stále hľadáme nové priestory, aby sme vlastne mohli prezentovať tú našu činnosť za predchádzajúce obdobie. Aj z toho dôvodu to bolo zvolené tu, a dneskajším dňom je otvorené od 12.00 do 16.00. A pre verejnosť sobota, nedeľa, pondelok, utorok, streda od 9 do 16.00.